Kolegovia, vážení hostia, niekoľko slov aj z mojich úst k tomuto pozmeňujúcemu návrhu kolegu Hlinu. Ja ho vítam. Ja osobne ho vítam a chcel by som ešte trošku rozšíriť z konkrétneho znenia, že nie iba reklamné stavby, ale aj skládky materiálov. Skládky materiálov, ktorý žiaľ v mnohých prípadoch vidím aj po našich cestách, kde proste kadečo sa dáva. Takže ja hovorím, že áno, dobre. A to, čo pán kolega povedal v závere, že ideme tam zakazovať aj reklamné stavby, ktoré bránia v akomkoľvek rozsahu a akýmkoľvek spôsobom vo výhľade na národnú kultúrnu pamiatku alebo národný park. Takže to už je taký vyšší level, by som povedal, toho zákazu tých billboardov, lebo keď začneme ísť po diaľnici, po Tatry, tak viem si predstaviť, že akýkoľvek spôsobom, akýkoľvek rozsahu, aby som nevidel Vysoké Tatry, je teda veľký problém v súčasnosti. Takže ja by som chcel opýtať, ako si pán navrhovateľ predstavuje konkrétnu, by som povedal, že realizáciu tohto, kto by to mal kontrolovať, akým spôsobom je tam nejaký sankčný postih, čo by za to malo byť. A myslím si, že je to jeden z počinov urobiť v tej našej demokracii nie iba cez biznis, ale cez ten udržateľný rozvoj do budúcna tiež aspoň taký mini krôčik. Pán navrhovateľ hovoril, že jeho dcera chodí do Petržalky na školu, že on tam bude mať problém s tou dopravou. Ja hovorím, pán kolega, že my sme zodpovední momentálne za 5,4 milióna národu slovenského, ktorý žije na tejto zemi. To znamená, tak ako vaša dcera, moja dcera, kolegov dcera, všetkých dcera, všetkých my, nemusí to byť dcery, musia to vedieť všetci. To znamená, pokiaľ by to mohlo hrozovať našich občanov, aj občanov, teda všetkých, ktorí to využívajú, tak malo by to, myslím, že zarezonovať v každom svedomí a tieto billboardy, respektíve iné zariadenia, ktoré takto, by som povedal, znehodnocujú bezpečnosť našich cestných komunikácií, tak myslím si, že mali by si povedať, že áno, je to správna novela zákona a myslím si, že naprieč politický spektrum by sme mali k tomu jednoznačne vo svojom svedomí vyhradiť a povedať, čo tu chceme mať. Či stále nejaké havárie a stále ten biznis bude prerážať ostatné, alebo si povieme, že stačilo a ukážeme aj tú inú cestu, ktorú tu máme. Musím povedať, že keď som sa dozvedel, že udržateľný rozvoj v rámci Európskej únie, ktorý zadefinovala pani Gro Harlem Brundtlandová a povedala, že udržateľný rozvoj je taký rozvoj, v každej oblasti je taký rozvoj, ktorý zabezpečuje súčasné potreby generácií, bez toho, aby ponižoval možnosti uspokojenia potrieb ďalších generácií. Keď to Európska únia berie tak, že pokiaľ nie je dotknutý ekonomický zámer alebo ekonomické rozvitie územia, tak hovorím, že vážne to nie je udržateľný, to je neudržateľný rozvoj potom a ja s tým nemôžem súhlasiť. Tak dúfam, že keď budeme mať takýto pohľad na ten udržateľný rozvoj aj v doprave, aj v životnom prostredí, v ďalšom, tak myslím si, že nebudeme sa musieť hanbiť pred našimi deťmi a vnúčatami, čo sme im tu zanechali, keď sme raz mohli rozhodovať o tejto krajine a mohli sme im niečo pripraviť do budúcnosti. Ďakujem pekne za tento návrh, pán kolega, ja sa za neho teda prihováram, budem tiež za a končím tak ako zvyčajne. Naši predkovia nám odkazujú to, aby sme žili tak, aby bolo aj chleba, aj neba. Ďakujem pekne.